Master of Orion je vesmírna ťahová stratégia s označením 4X. Tie znamenajú 4 slova: Explore, Expand, Exploit a Exterminate. Takže v nej môžete preskúmovať neznáme územia, rozširovať si svoje teritorium stavaním nových obydlí či kolonizovaním planét, používať nazbierané suroviny a ničiť ostatných hráčov. V 90. rokoch najznámejšou 4X stratégiou, ktorá mala dopad na množstvo hráčov a vývojárov, bola Sid Meierova civilizácia. Vyšla v roku 1991 a zameriavala sa skôr na históriu. Master of Orion vyšiel v roku 1993 a spopularizoval vesmírne stratégie, pretože bol ľahký na naučenie a pritom komplexný pre náročných hráčov. Druhý diel vyšiel v roku 1996 a priniesol veľa vylepšení. Ak mám ísť viac do histórie, prvá úspešná vesmírna 4X stratégia bola Reach for the Stars z 83. roku. A hra Star-Lord z roku 1988 bola v podstate takým prototypom Master of Orion. Môžete vidieť veľa podobností. Fanúškovia túto hru prezývajú Master of Orion 0, pretože nikdy nebola vydaná a neúplná verzia v roku 2001 vyšla ako freeware. Problémom tejto hry je, že keď raz začnete, tak sa ťažko od nej odchádza. Ako pri každej dobrej ťahovke, aj pri Masterovi si vždy poviete: ešte jeden ťah a končím, no a potom prejde ďalšia hodina a vy stále hráte hru. Je to riadna závislosť a aj dnes sa dobre hrá. Ja som kedysi závislačil u druhého dielu, prvý som vôbec nepoznal. Oba diely môžete nájsť na GOGu či Steame a oba distribuoval kedysi známy vydavateľ Microprose. Vďaka nemu si hráči mohli zahrať rôzne letecké či závodné simulátory, civilizáciu, XCOM a ďalšie stratégie. Túto firmu spomínam pretože v súčasnosti znovu ožila a vracia sa na hernú scénu ako vydavateľ. A rovno s 3 novinkami: námornou Sea Power, taktickou ťahovkou Second Front z druhej svetovej v štýle Panzergeneral a leteckým simulátorom Task Force ako zo starej školy. Takže sa je na čo tešiť. Poďme ale k Master of Orion. Vašou úlohou bude stať sa cisárom galaxie a tak vás musí demokraticky zvoliť rada ostatných ras. Čiže za 2 nominovaných sa bude hlasovať a ten, kto získa 2/3 z väčšiny, stane sa mástrom Novej republiky. Dnes sa to podarilo dosiahnuť z rasou ľudí za 124 ťahov. Keď sa stanete cisárom, vrátite sa na Orion, hlavný svet prastarých a zjednotíte celý vesmír. Pekný koniec. Druhou možnosťou, ako vyhrať hru, je zničiť všetky ostatné rasy vo vesmíre. To je ale oveľa ťažšie a dlhšie, než sa môže zdať, pretože keď zvolia ako vládcu niekoho iného, vy môžete odmietnúť, no v tom momente sa stanete terčom finálnej vojny a budete musieť ostatné rasy poraziť. Na začiatku si vyberáte veľkosť galaxie. Malú, strednú, veľkú alebo obrovskú. Ja som bol zvyknutý hrať so strednou, pretože jej veľkosť bola taká akurát. Obrovská galaxia je zbytočne veľká a kým stretnete nejakú inú rasu, tak príde veľmi dlhý čas. Ďalej je na výber obťažnosť. Ak hráte prvýkrát, tak si dajte strednú. Ak chcete výzvu, tak si dajte vyššiu obťažnosť. Počet oponentov v galaxii môže byť maximálne 5 a hra je aj tak uspôsobená. Na menší počet počítačom ovládaných rás ani nehrajte. Ďalej si vyberáte rasu. Je ich 10 a všetky sú unikátne. Každá má nejaký bonus, ktorý počas hry využijete. Ľudia majú 25% bonus do obchodovania a diplomacie, takže s každou rasou, ktorú stretnete, budete mať zo začiatku priateľské vzťahy a lepšie naviažete pakty o neútočení, výmeny technológií a obchodovanie. Takže sa s nimi zameriavajte hlavne na diplomáciu a hneď ako stretnete inú rasu, naviažte s ňou kontakt a udržiavajte si priateľské vzťahy. A veľmi ľahko sa aj bez útočenia dá vyhrať. Mršani sú agresívna mačkoidná rasa, majú najlepších strelcov v galaxii a ak si ich vyberiete, tak za nich hrajte agresívne a neustále napadajte nepriateľov. Silikoidi sú zaujímavou kamennou rasou, môžu osídľovať aj nehostinné planéty. Lavové, toxické, zamrznuté či inak mŕtve, na ktorých by iné rasy nemohli existovať. Preto, ak ich ovláda AIčko, tak v krátkom čase získa veľmi veľa planét pod svoju kontrolu a je ťažké ho poraziť. Na druhú stranu, ich populácia rastie o polovicu pomalšie. Sakra je chladnokrvná jašteria rasa podobná dinosaurom. Kladú vajíčka, preto sa dokážu 2-krát rýchlejšie rozmnožovať. Keďže im rýchlo rastie populácia, môžu v krátkom čase obsadiť veľmi veľa svetov. Psiloni sú štvororukí mimozemšťania, veriaci len matematike a logike a chcú sa toho dozvedieť čo najviac. Preto majú 50% bonus k výskumu. Alkari sú vtáci a majú najlepších letcov zo všetkých rás. To znamená, že ich lode budete mať problém trafiť.
Ak sa za nich rozhodnete hrať, stavajte len malé alebo stredné lode, pretože s väčšími nie sú až takí agilní. Klakoni sú prerastené mravce, takže sa vedia vyburcovať k väčšej produktivite. Tá je u nich oproti normálu až dvojnásobná. Máme tu posledné 3 rasy. Bolraty vyzerajú ako medvede a vďaka svojej neuveriteľnej sile sú skvelými bojovníkmi, takže v súboji pešiakov majú veľkú výhodu proti ostatným. Ďalej tu máme Meklarov, rasu nosiacu akýsi exoskelet. Bez neho by boli veľmi slabí. Výhodu majú v tom, že si môžu vytvoriť na planetách oveľa viac tovární než iné rasy. Poslednou rasou sú temní darolkovia, ktorých nikto nemá rád, pretože sa vyžívajú v používaní špiónov. Majú schopnosť získať podobu takmer každej živej bytosti, takže im nikto neverí. Používanie špiónov vysvetlím neskôr. Keď si vyberiete rasu, začína sa hra, máte len jednu slnečnú sústavu a v tomto prípade sa skôr hodí označenie, že máte obsadenú len jednu planetu, pretože v každej sústave môžete nájsť len jednu planetu. Potom jednu kolonizačnú loď a 2 skautov na prieskum vesmíru. Na začiatku si pozrite mapu, kde začínate a skúste si tipnúť, kde sa nachádzajú nepriatelia. Rasy ovládané umelou inteligenciou sa objavia v galaxii len pod nejakou žltou hviezdou, podobne ako vaša rasa. Tieto hviezdy majú najlepšie podmienky na kolonizáciu a aj ďalšie žlté hviezdy, ktoré nikto nepreskúmal, môžu mať výborné planety na život. Najhoršie sú na tom červené, fialové a biele. Nepriateľské rasy hra vyberá náhodne, preto sa hneď pozrite, koho máte proti sebe a na čo si musíte dať pozor. Najhoršie je, keď schytáte silikoidov, pretože sa dokážu rýchlo kolonizovať a zabrať veľa planét. Rozbor mapy na začiatku je dôležitý, pretože si môžete naplánovať, aké planety pôjdete preskúmať a kolonizovať a kde si dáte skautov, aby vám strážili hranice. Keď si dáte totižto obyčajného skauta bez zbraní k nekolonizovanej planete a príde k nej nepriateľská rasa, bude ju chcieť kolonizovať, ale cez vás neprejde, pretože sa vás ľakne a ujde preč. Takže budete mať nejaký čas na to, aby ste ju získali vy, pretože sa nepriateľ o nejaký čas vráti lepšie vyzbrojený. Dôležité je dodať, že môžete kolonizovať planety len vo vzdialenosti 3 parsekov od vašej najbližšej kolonizovanej planety, pretože vaše lode so základným pohonom sa môžu dostať len do tejto vzdialenosti. Ak si dáte extra palivové nádrže, dostanete sa až do 6 parsekov. Neskôr vďaka novým technológiám budete mať väčšiu rýchlosť a dosiahnete ďalej. Zo začiatku je preto dobré postaviť si rýchlych skautov a poslať ich preskúmať okolité planety. Tie sú rozdelené na obyvateľné a neobyvateľné. Na mape si ich môžete pozrieť v prehľadnej tabuľke. Čím vyššiu maximálnu populáciu majú, tým budete mať viac obyvateľov, môžete si vytvoriť viac tovární, ktoré viac zarobia. Jeden obyvateľ rovná sa 1 milión, čiže na 1 milión ľudí tu máte 2 továrne. Takže keď máte maximálnu populáciu 100, na planete budete mať 200 tovární. Továrne a aj ľudia produkujú peniaze, továrne 100% a ľudia len polovicu, takže váš príjem bude na konci 250, čo je dosť. Novými technológiami ako terraformáciou môžete zvýšiť populáciu, takže môžete postaviť viac tovární a budete mať vyšší príjem. Neskôr budete môcť obsadiť aj neobyvateľné planety ako toxické, zamrznuté, mŕtve, no musíte vyskúmať danú technológiu a vyrobiť si jednotku s daným typom kolonizácie. A potom tu sú planety, na ktorých môžete nájsť extra vzácne minerály či artefakty prastarej civilizácie. Tie sa vo vesmíre ale často nevyskytujú. Mikromanažment budete praktikovať od začiatku do konca hry a je super, že ho nájdete hneď vpravo na hernej obrazovke. Tam si môžete nastaviť na každej planete, kde vložíte svoju nabitú produkciu. Buď začnete vyrábať lode, zvyšovať si defenzívu planety a stavať na nej veže, stavať viac tovární, starať sa o ekologickú stránku alebo prispievať na nové technológie. Ekologickú zložku musíte na každej planete vyvažovať, aby ste mali čisté prostredie, pretože sa potom hromadí na planete toxický odpad a ľudia začnú odchádzať. Tým pádom budete mať viac tovární, v ktorých nebude mať kto pracovať a vaše príjmy budú nízke. Zvýšením ekologického odvetvia zvýšite rast populácie na planéte. Potom tu sú 3 tlačidlá Ships, Relok a Trans. Ships si vyberáte loď, ktorú chcete postaviť. Relok znamená, že keď sa loď vyrobí, tak automaticky zamierí k planéte, ktorú označíte a pomocou Trans môžete buď presunúť obyvateľov z planéty na planétu po miliónoch, aby mohli na vašej novo kolonizovanej planéte rýchlejšie naštartovať ekonomiku, alebo ak označíte nepriateľskú planétu, tým vyšlete pozemnú pechotu ako inváziu a zaútočíte na nepriateľa. On sa bude brániť s obyvateľmi a technológiami, ktoré má. Tento boj nemôžete ovplyvniť. Ak máte rovnaký počet jednotiek, potom záleží, či máte lepšiu výbavu vy alebo súper.
A na planetu sa s týmito jednotkami dostanete len vtedy, ak nemá nepriateľ postavené väže na obranu. Boj vo vesmíre prebieha ťahovo, ako napríklad v Heroes of Might and Magic. S loďou sa môžete pohnúť zo začiatku maximálne o jedno políčko a postupne sa striedate s nepriateľom. Rovnaké lode sa stakujú do seba, takže neskôr budete bojovať bitky o stovkách lodí. Súboje sú oživením a určite aj vy si budete chcieť postaviť svoju ultimátnu armádu, ktorou naprieč vesmírom rozprašíte každého nehodného oponenta. Výborné je, že technologický strom nie je pevne daný, takže každá hra je iná. V civilizácii majú technológie presné poradie, v ktorom vám budú chodiť. V Master of Orion môžete už na začiatku dostať technológiu, ktorou sa dostanete o veľa krokov pred vašich nepriateľov. Technológie, ktoré môžete skúmať, sú rozdelené na 6 kategórií. Vylepšením počítačov dostanete lepšie skenery, ktoré nájdu nepriateľa vo väčšej vzdialenosti, či si zlepšíte presnosť lodí. Po vylepšení Construction vaše továrne nebudú produkovať toľko odpadu, čo zvýši príjem a tiež vylepšuje pešiakov. Force Field zlepšujú štíty lodí a pozemných jednotiek, Planetology dovolí využívať terraforming, Propulsion vylepšuje engine lodí a zbrane sú snad jasné. Tých je veľmi veľa a sú rozdelené na zbrane s neobmedzenou muníciou ako ionové, laserové či plazmové kanóny alebo lúče, potom rakety, ktoré sa môžu minúť a bomby pre bombardovanie planét. Technológie sa skúmajú tak, že najskôr si vyberiete, čo budete skúmať a vedci sa to budú snažiť vyskúmať. Čím viac bodov dáte do jednotlivej kategórie, tým rýchlejšie danú technológiu vyvinú. Číslo pred levelom značí, ako máte šancu krát 2, že v ďalšom ťahu vynájdete technológiu. Takže keď je to napríklad číslo 7, tak máte v ďalšom ťahu 14% šancu, že ju získate. Pri čísle 16 to bude 32% a tak ďalej. Z tých lepších technológií si môžete vyskúmať napríklad hviezdnu bránu, s ktorou sa dostanete z jednoho konca galaxie na druhu za jeden ťah, pohon antihmoty či generátor čiernej diery, takže samé lahôdky. V Master of Orion si môžete dizajnovať vlastné jednotky, to je úplná paráda. Zaujímavé je, že začiatočné už predizajnované jednotky sú drahšie. Taký Scout je o 2 jednotky drahší, než keď si ho sami vytvoríte. Škoda len, že môžete mať nadizajnovaných maximálne 6 lodí, takže keď vyskúmate novú technológiu a chcete si ju dať na loď, musíte odstrániť už stavajúci dizajn a vytvoriť si novú loď. Horšie je, že vám to zničí už postavené lode. Zo začiatku máte veľmi málo možností, ako si môžete postaviť loď, no po takej hodine hry si ju budete môcť vytvoriť podľa svojich predstav. Sú 4 typy veľkosti. Najmenšej môžete dať jednu malú zbraň a moc to nevydrží, no za jeden ťah si takýchto stíhačov vytvoríte aj 20 či neskôr 500. Najväčším typom lodi je Dreadnought, ktorého len tak niečo nezabije, na druhú stranu veľmi dlho trvá, než si ho postavíte. Každá loď má určitý počet miesta, ktoré nemôžete prekročiť. Engine alebo štíty niečo vážia a takisto čím silnejšie brnčo, tým je ťažšie. Neskôr si budete môcť vyskúmať silné brnenie, ktoré je zároveň ľahké. Na loď si môžete primontovať až 4 rôzne zbrane a 3 špeciálne zariadenia. Opäť platí, že čím viac toho na loď hodíte a čím tie veci budú lepšie, tým bude viac stáť a bude sa dlhšie vyrábať. Diplomacia je ďalšia veľká časť hry, ktorá je v Master of Orion síce komplexná, ale ľahko sa v nej orientuje. Keď stretnete nejakú rasu, väčšinou zvykne pohroziť, že vás zničí a bla bla bla. Potom si s ňou môžete pokecať a tu máte na výber z viacerých možností. Buď s ňou vytvoríte pakt o neútočení, no niektoré rasy toto nerešpektujú a aj tak vás budú napadať. Môžete vytvoriť alianciu alebo sa proti inej rase spojiť. Môžete vytvárať obchodné priateľstvá alebo sa im vyhrážať, že nech ukončia alianciu s inou rasou. Môžete ich aj podplácať a tak si vylepšiť vzťahy. Alebo si vymeniť technológiu, ktorú potrebujete a dáte im niečo, čo ich až tak moc neposunie dopredu. Na druhej strane k nim môžete vyslať špiónov, aby robili sabotáže a ničili továrne, alebo kradli technológie, ktoré ešte nemáte. Keď na to niektorá rasa príde, okamžite sa vám zníži s ňou reputácia. Dôležité je upozorniť, že už od začiatku sú na tom nepriateľské rasy lepšie. Majú viac technológií, viac osídlených planét, väčšiu populáciu alebo viac lodí v letke. Preto sa neľakajte, keď uvidíte štatistiky, ako vás v nich každá rasa drtí.
Obchodovanie s ďalšími rasami prebieha jednoducho. Nemôžete byť s danou rasou vo vojne a vyberiete si sumu. Ak prijala obchodovanie s vami nejaká rasa, na začiatku dostanete penalizáciu 5% z celkovej sumy, ak hrajete za ľudskú rasu, a postupne za nejakých 20 až 30 ťahov začne obchod prosperovať a získate celú sumu. Najväčšou škodou je, že v prvom Masterovi nie je multiplayer. Môžete hrať čisto len proti počítačovým protivníkom. To aj ostatní recenzenti kritizovali. Ďalej zamrzí malá herná obrazovka, na ktorej vidíte len pár planét a musíte mapu neustále posúvať. Zhoršuje to prehľad o vašich planetách. Tento neduch vylepšuje až druhý diel. A tiež vám bude vyskakovať otravná protipirátska obrazovka, aby ste správne určili loď, inak vás to vykopne z hry. Hudba počas hry nehrá, čo je tiež škoda, len keď sa stane nejaká akcia. Graficky sa mi hra veľmi páčila, jej umelecký štýl je jednoduchý a ľahko sa v nej orientujete. Imerziu umocňujú prichádzajúce správy od robota, hlasiaceho, kto vedie v technologickom závode, alebo čo sa stalo vo vesmíre nové. Napríklad na nejakej vašej planete vybuchla sopka, zabila ľudí, do galaxie sa dostala neznáma forma života, alebo ste objavili nové ložiska vzácnej rudy. Čo sa týka pokračovaní, tretí Master of Orion v roku 2003 vyšiel v zlom stave. Bol akoby nedokončený a až fanúšikovia ho museli opraviť neoficiálnymi patchami. Štvrtý diel s podnázvom Conquer the Stars vyšiel v roku 2016 a bol prijatý celkom slušne. Po Master of Orion prišli ďalšie úspešné hry, ktoré môžem spomenúť. Napríklad Stars z 95., Imperium Galactica z 97. či Sid Meierova Alpha Centauri z 99. Z novších hier spomeniem stále výborný Sins of a Solar Empire, Galactic Civilization 3, Distant Worlds či Endless Legend. Aj dnes takýchto stratégií vychádza veľmi veľa, preto je z čoho vyberať.